Evolúcia v chudnutí. Keď som prvýkrát počula informácie, ktoré vám teraz poviem, tak som tomu moc veriť ani nechcela, ale dala som tomu šancu. Prednedávnom som spoznala jednu spoločnosť, ktorá prišla na trh s produktom, o ktorom tvrdí, že mení biely tuk v ľudskom tele na energiu pre hnedý tuk. Pre mňa bola táto informácia o farbe tuku absolútnou novinkou. Začala som potom pátrať a naozaj až v roku 2009 zistili vedci, že aj dospelý človek má v tele hnedý tuk, avšak len v malom množstve, ale už 50 gramov hnedého tuku dokáže spáliť denne až 500 kalórií. Písal o tom aj doktor Bukovský a túto informáciu nájdete na stránke lekari.sk. Ďalej o bielom aj hnedom tuku písali aj časopis Forbes, aj denník N a dokonca vtedy už vyhlásili, že je to len otázka času, kedy príde nejaká spoločnosť s revolučným produktom, ktorý sa oprie práve o tieto informácie. Takáto spoločnosť a produkt teda už existuje a je to novinka a ja mám tú česť ako prvá v rámci Čiech a Slovenska o tomto produkte dať vedieť verejnosti. Sama sa venujem vyváženému stravovaniu, pravidelnému cvičeniu už približne 30 rokov a viem, že neexistuje žiadny suplement, ktorý by zázrakom zbavil telo nadbytočného tuku. Ale povedala som si, že dám tomu produktu šancu, pretože už dlhšiu dobu sa držal v mojom tele tuk na 25-26%, aj napriek vyváženému stravovaniu. A tam by som bola bývala musela zmeniť radikálnejšie tú stravu. Takže po 2 mesiacoch užívania produktu vidím krásne výsledky. Tuk v tele sa znížil o 3%, prikladám aj dôkaz, svalová hmota sa udržala, stravovanie som mala vyvážené, bielkoviny, tuky, sacharidy, sem tam aj ten fast food, no aj napriek tomu po 2 mesiacoch tá zmena tam je. Produkt sa skladá z dennej a nočnej formuly. Ja sa venujem športu ráno, tak tú dennú formulu ešte podporím takýmto termogenetickým drinkom, ktorý zvýši výkon, vytrvalosť a energiu pri športe. Nočnú formulu odporúčam pred spaním, zabezpečí pokojný a kvalitný spánok. Ešte raz krátko to zhrniem. Tento produkt dopomôže k rýchlejšiemu spaľovaniu kalórií pri vyváženom stravovaní a pravidelnom cvičení. Odporúčam ho teda pre ľudí, ktorí sa stravujú vyvážene, pravidelne sa venujú športu alebo sa hýbu. Toto viem potvrdiť, že to funguje, pretože to mám sama otestované. Mojím cieľom je 17% tuku v tele, preto budem pokračovať ďalšou mesačnou dávkou, cvičenie a vyvážené stravovanie zachovám. Pokiaľ máte záujem získať viac informácií o produkte, na stránke www.fitdenník sa dozviete viacej informácií. Pokiaľ ste výživový poradca a tréner, je to skvelý produkt do vášho portfólia, ktorým dopomôžete dosiahnuť vašim klientom lepšie a rýchlejšie výsledky.